Počas karantény a lockdownu má človek veľa času na rozmýšľanie o živote, o sebe, o vlastnom tele. A ja som teda dumal. Viete, že existuje časť tela, ktorá sa nazýva hrádza? Viete, kde je to a čo je to? Nebudem vám to názorne ukazovať, ale je to úsek medzi análnym otvorom a odstupom miežka u muža alebo spojením piskov ohambia ženy. V angličtine sa to volá perineum, ale v slovenčine to nemá meno. Každá časť tela sa nejako volá oko, koleno, lakeť, ale toto je hrádza. A tak teda mám veľa voľného času a zásob červeného vína tiež dosť a vravím si, niečo s tým urobím. A poslal som teda mail na jazykovedný ústav Ľudovíta Štúra, lebo mám dosť voľného času. Popísal som im svoj problém a že ma trápi, že táto časť tela nemá meno. Pripojil som aj fotografie. Vlastné. Po týždni som dostal odpoveď. Vaša požiadavka je v procese vybavenia. Potešil som sa a pritom si predstavoval, ako to tam v tom ústave asi prebieha. Akademici spolu sedia za stolom a hlavný jazykovedec hovorí. Dámy a páni, máme pred sebou poslednú časť našej schôdze. Pristúpte ku mne bližšie. Pani profesorka, zažnite svetlo poriadne, prosím. Pán doktor, aj vy poďte bližšie. Drahí priatelia, kolegovia, profesori, jazykovedci, aký je náš zmysel? Čo je našou úlohou? My tvoríme jazyk, vytvárame slová a vety. Na našich bedrách stojí a padá úroveň národa. Učíme sa od velikánov, Bernoláka a Štúra. Je to obrovská zodpovednosť. Je to česť. Tak takto. Medzi análnym otvorom a podstupom miežka je časť kože, ktorá nemá meno. A máme aj fotodokumentáciu. Spomínate si, v 70. rokoch sme prevzali slovo rektum a pridali anus a potom ratifikovali rytný otvor. Štúr by bol na nás hrdý. A teraz sa posúvame trošku ďalej. Tu je miešok. Aj to slovo sme vymysleli my. Je krásne, však pani profesorka, spomínate si, že ste navrhovali nazvať to guličky lásky? Ja mám meno. Nazveme to peri. Čo je to peri? Penis a riť. Peri. O teraz žiadna hrádza. Peri.